Čaute ľudia, ja vás vítam pri tomto videu a dnes ako ste si odhlasovali v mojej hlasovacej, ako by som to mal povedať, no, dal som taký ako keby event na YouTube, že si môžete vyhlasovať o to, že čo vlastne, o čom bude nasledujúce video. Ja som vám tam dal zo pár možností a vy ste si mohli vybrať, o čom bude to video. A vybrali ste si to, čo... No vybrali ste si jednu veľmi vtipnú vec a to je, aby som sa dnes tento nádherný Minecraftový deň, ktorý vychádza, zahral na Minecraftového rybára. Ale v prvom rade sa na to potrebujeme pripraviť, takže si zoberiem nejakú lopatu a budem potrebovať veľmi veľa vody. A do istoty sa radšej aj obrním. Človek úplne nikdy nevie, keď tu má vedľa seba toľko veľa creeperov. Ten creeper tam je furt. Čakajte, odložím si veci. Hej, bolo tam len tak mimochodom aj možnosť, že si urobím nový dom. To sa mi nepáči ten creeper. Že si urobím nový dom a dám si tam všetky veci. Áno, to je môj úlovok z minulého videa. To som si urobil... Zatvor tie dvere. To som si urobil, keď som sa pokúšal natáčať video o tom, ako si idem postaviť hrad. Hrad som si nepostavil, asi viete prečo. Málo materiálu a veci, s ktorými som chcel ťažiť, ťažilo sa s nimi fakt pomaly. Takže som to už nechcel nejak akože zdržiavať a natáčať to video 3 hodiny. Čiže teraz si idem získať nejaké enchanty zároveň tým, že tu idem loviť. A už. Počkaj, prečo je to tropical fish? Ryby sa dajú jesť? Tak asi idem do vody. No tak uvidíme. A? Počkať, asi si idem postaviť nejaké molo, lebo toto ma fakt nebaví. Sice som ešte urobil iba 2 pokusy, čo je strašne málo, ale ideme si postaviť nejaké molo. Takže čo na to potrebujeme? Urobíme si asi z tohto, lebo toho mám fakt veľa. Dá sa toto dať vypiecť? Počkaj, na čo to budem robiť v crafting table, keď tu máme toto? Z čoho? Urobíme si to nejaké pekné, čiže asi by som to videl na zopár týchto. Čiže tak. Zoberieme si ich do párneho počtu, nie do párneho, do pekného zakrúhleného. Tak. Tam ešte toto. A takto. Presne 64. Môžeme si urobiť krásne molo. Teraz mi vlastne došlo, že... Počkaj, to som urobil blbosť. Ja som to chcel urobiť trošku inak. Sledujte, ako sa má staviať podľa návod od úplného antibuildera. Obra. Počkaj, tieto veci si takto vytriedím. Takto. Takže. Videl by som to tak, že tu robíme schody na to molo.
Ja si myslím, že takto by to mohlo vyzerať. Hej, a ináč, zabudol som spomenúť, lebo som na to chcel urobiť samostatné video, ale to by mi zasa trvalo strašne dlho. Čo skoro vyjde nový Minecraft 1.21 a niečo vám musím o ňom povedať, bude úžasný, hej. To je zatiaľ všetko, čo vám k tomu viem povedať. Neuveríte, čo sa mi práve stalo. Po tom strihu som nedlho rybaril a to som ulovil. Enchantovaný prúd Unbreaking 3 s mendingom. Fúha, hej, a medzi tým som našiel ešte aj sedlo. Čiže úlovok je zatiaľ instantný. Počkaj, kým sa mi opraví tento prúd za pomoci mendingu. A tak ja by som to videl, že idem teda ďalej rybariť. Tak som tu späť. Po strašne dlhej dobe, čo som tu lovil, som toho veľa nového veľmi neulovil teda. Keď mám byť úprimný, to som samozrejme neulovil. Sice som ulovil sedlo, hej, aj túto udicu, ale no to teda nie je to, čo by som chcel, hej. Ja by som chcel nejakú enchantovanú zlatú knižku. Čiže asi si urobím loďku a pôjdem niekde na more. No, takže aktuálne som na potulkách z hľadania oceánu, ktoré sa mi ale veľmi nepodarili, lebo som išiel teda po rieke, našiel som všetko, ale že všetko, 2 diamanty som našiel takú obrovskú jaskyňu, kde už som sa iba na ňu pozrel a hneď na začiatku som videl 2 diamanty. To je prosím pekne nová generácia sveta. Ale proste to tak nemôže byť. Čo to pre mňa teda znamená? Že musím ísť domov.
Tak, a sme doma. To je moje molo. Áho. Chúdak on. Čo? Aj som si vykraftil aj nové veci. Napríklad ako je tento krásny nový meč. Tož 15 železa som tam našiel. V každom prípade, kto by povedal, že počas chytania rýb sa dajú nájsť 2 diamanty. Úprimne, ja by som to nepovedal, že počas chytania ryb budem vedieť nájsť 2 diamanty. Tak už máme dokopy 3 diamanty. Dáme ich vypekať. Nie tie diamanty železa dáme vypekať. Tak. Tak, všetko si teraz odložíme. A už to bude skoro asi koniec tohto videa. Čiže, to je koniec videa. Dúfam, že sa vám páčilo. Bol by som rád, ak by ste mi tu nechali odber, like. Kľudne aj 3, ak sa vám podarí. A do vašich komentárov ste mi zároveň, do komentárov na minulý survival, ste mi zároveň aj napísali, že by bolo dôstojné a správne, ak by som urobil, tak to nazvať, ak by som urobil taký challenge, hej, 50 odoberateľov za 2 týždne, s tým koľko ich mám teraz, 32, vlastne 34, by mi ich chýbalo iba 16, takže hurá do toho, dajte odber, ak nemáte, ak máte, dajte ďalší, aj like a môžete sa tešiť na ďalšie video. Tepero.